Ahojte všetci, je dačo okolo 11. 4:12 možno, 4:12 v noci a posadka Maroš a Miriam a ja sa vraciame z Bardejova. Boli sme tam na jednej akcii nejak vypomôcť tak, že tam posádka vpredu točila úplne také skvelé zábery a všetko možné. Fotili a robili pre vás nový impuls až do konca 2, takže sa máte na čo tešiť. A ja som tam a pomáhal s nejakou message, s nejakým slovom o slobode som hovoril a potom sme mali veľmi dobrý čas s tými ľuďmi z Bardejova. Bardejové sú perfektní ľudia. Aspoň tých, ktorých sme tam videli, teda nehovorím, že všetci, ktorí. Čiže toto je jedna vec, taký malý update o tom, že čo sa deje v našej službe, že boli sme v Bardejove na dobrej akcii. Mám trošku problém povedať, že evangelizačná, lebo to je také sprofanované slovo, ale proste sme boli ľuďom hovoriť o Bohu a o tom, čomu veríme a tak im pomôcť tej partii, čo je tam. Ale bolo to super. No a druhá vec, ktorú chcem povedať, aby som nebol veľmi dlhý, ideme do zakrutí. Aby som nebol veľmi dlhý, je, že je za nami Crossroad Camp, Say My Name. Bol to iný tábor, bol veľmi dobrý, bol nás tam viac ako 60, nemám to spočítané, ale bolo to dobre v tom, že tam boli od maličkých detičiek až po 30 ročných, moja mamka tam bola, že starší ešte, boli tam rodiny, boli tam ľudia z dorastu, boli tam vysokoškoláci, boli tam noví mládežníci, ľudia, ktorých sme nepoznali a bolo to veľmi fajn. Viac z nich povedalo, že tam naozaj mali ten pocit takej komunity, takej rodiny, tak snáď to bolo dobre. A fajn, ďakujem všetkým, ktorí nás mysleli. Ďakujem všetkým, ktorí na nás myslia akýmkoľvek spôsobom, čiže snad sa vám čoskoro zahlasíme, lebo je pred nami to ešte veľa, máme ísť do Liptovského Mikuláša, volali nás do Tisovca, možno, že sa dostaneme do Martina a Bárde, takže vy hlavne, ktorí ste v Košiciach, sa tešte, lebo pre vás chystáme znova od septembra všelijak, kde sa budeme stretávať a všelijaké možnosti pre vás budeme chystať. Majte sa pekne, prajem vám dobrú noc, alebo dobré ráno, alebo akýkoľvek deň máte pred sebou. Žite zdravo, žite kreatívne. Čaute.